mesiaci úcty k starším pripravilo mesto Čadca v spolupráci s kultúrnym a informačným centrom už tretí ročník podujatia Senior Party pre všetkých vekovo starších obyvateľov mesta. Hudobno-zábavný program s ľudovými piesňami a piesňami stredného prúdu priláka vo štvrtok 21. októbra desiatky aktívnych a vitálnych seniorov do estrádnej sály Domu kultúry v Čadci. Kto by čakal vedché starenky a starčekov, bol by prekvapený. Na stretnutie prišli upravené dámy i páni s vitalitou a humorom. Vážení prítomní, ďakujem vám, že ste dnes prijali naše pozvanie. Stretnutie otvoril primátor mesta Čadca Jozef Ražel, ktorý poďakoval všetkým organizáciám, ktoré sa venujú a podporujú seniorov v ich aktívnej činnosti. Ďakujem vám veľmi pekne za pozvanie. Mesto Čadca pripravilo zároveň pre seniorov malé darčeky. Počas slávnostného stretnutia si seniori mohli pozrieť vystúpenie známeho zabávača Štefana Hruštinca a zatancovať si pri tónoch Kysuckej heligónky. V priebehu veľmi krátkeho obdobia ste v Čadci druhýkrát. Ako sa vám tu páči v našom meste? Páči sa nám tu veľmi, pretože je tu výborná atmosféra, milí ľudia, takže sme milo prekvapení, že si nás opäť organizátori pozvali na takúto spoločenskú udalosť a verím, že sa ľudia v spoločnosti našej dobre cítia. Ja si myslím, že publikum je výborné, pretože poznajú aj skladby z našeho regiónu Trenčína a aj odbytče, takže super sa nám účinkuje toto. Takže kedy vás môžeme vidieť opäť v našom meste? Keď nás zase zavolajú, takže neviem, kedy to tak bude, ja si hovorím stále, že menej niekedy viac, takže keby nás aj náhodou volali, čo nás asi už nebudú do konca roka, tak povieme, že radšej na budúci rok, kedy sa zase trošku pripravíme aj s novým programom, aj s novými piesňami, s novým CD-čkom, aby sme boli pre tých ľudí stále zaujímaví. Príhovorom pre seniorov vystúpila aj predsedkyňa jednoty dôchodcov Slavomíra Mináriková a vedúca oddelenia sociálnych služieb a starostlivosti občanov Mestského úradu v Čadci Božena Cvečková. Pre tých odvážnejších, čo sa chceli nielen baviť, ale baviť aj ostatných, bola pripravená karaoke show. Á, idem spievať, jak sa mi podarí. Publikum ostalo prekvapené z vášho vystúpenia. Pripravovali ste sa nejako špeciálne na dnes? Nie, vôbec nie. To len tak, veď som mal trému, ten prvý začiatok trému, ale už keď vypijem poháriček vína, lebo tak mi to ide normálne. Tak normálne myslím, ako takému amatérovi, no. Není som profesionál, amatér. Pekne je tu, príjemná taká pohoda je, nálada dobrá. A vidíme, že ste aj niečo vyhral. Áno. Som zaspieval s kamarátku pesničku Do rana je malá chvíľa a nás ohodnotili, tak sme dostali nejakú výhru, tam hrnčeky a pera. Tak dnešná senior party sa nám veľmi páčila a treba poďakovať sociálnemu odboru a panu primátorovi, že vôbec toto zorganizovali. Už nie je teda prvýkrát, že myslia aj na dôchodcov. Bol som tu aj minulý rok, no a tento rok je to oživenie, že sú prakticky tu aj tí dvaja pešáci. Pekné je to, no. Myslím, že si to zaslúži pozornosť a ľudia musia byť spokojní s tým, čo mesto pre dôchodcov robí. Príležitosti Sviatku seniorov pozval Jozef Ražel všetkých prítomných hostí na gala program Repete, ktorý sa uskutoční 29. októbra o 18. hodine v Dome kultúry. Vstup na všetky podujatia, ktoré mesto organizuje v rámci mesiaca úcty k starším, majú všetci vekovo starší obyvatelia mesta zdarma. Pán Striček, pri svojej 70-ke, čo mu vďačíte za svoje čiperné zdravie? Tá, ja som rád, že žijem a hádam ešte aj nejaký ten patek budem. Ja vám ďakujem, že ste sa mňa voľačo opýtali.